No, keď sa na to pozrieme viacej, ja neviem, ako to mám urobiť teraz. View. Toto, áno, vidíte to? Je to známka, ale toto je z poštového lístka. Podľa mňa tam pod tým je nejaký iný poštový lístok. Čo je ale čudné. No. No, čiže, a to je dobré, že si dal zase, ja ďakujem za každú otázku, aké sa vám zdá, že toto je vecou, ktorá je dôležitá, že ak je to na bežnom lístku, ktorý nie je celinový, tak je to pritlač na bežnom lístku, to nemá spratil už vôbec nič, áno? Tu bola tlačená. Tuto je tlačená známka, to je v poriadku, ale tá pritlač je úplne súkromná, čiže nepoužiteľná nechajú tam prosím ťa ešte, Peter, je nepoužiteľná tá pritlač, ale keď je to ešte dokonca s priezdovcom pečiatkou, tak celé dokopy nemám žiadny problém. Áno? Je to tam v tematickom exponáte o maratóne mieru kvôli tejto pečiatke, ktorú tu vidíte, áno? A toto je ako keby doplnok graficky a tak ďalej k tomu. Keby som mal tematicky ukazovať na tohoto bežca, to je socha bežca, ktorá je maratónca, ktorá je tam symbolom Košic, áno, tak to nemôžem. Ale môžem sa baviť o tomto, že je to maratón v roku, neviem, ktorý je to rok, 2004. Čiže je to technicky, je to pekná celistvosť, celina, ale respektíve celistvosť do tematického exponátu je v poriadku, ale je tam len kvôli tejto pečiatke. Tá je poštová. Toto je nesúvisiace s témou, ale je to poštové a toto je pritlač, ktorá je vyslovene súkromná. Čiže to je vlastne rozdiel a vnímanie týchto vecí a to je to, čo máme s tým ako filatelisti častokrát problém a možno sa vám to zdá, že je to zbytočné, ale to je niečo, čo potrebujeme robiť. No a toto je vec, kde táto známka je tu nalepená. Toto je známka, nie je natlačená. Na druhej strane má tieto atribúty, že to je poštový lístok, lebo na bežnom lístku, ktorý nemá známku, nemá byť prečo toto logo. Čiže asi je to celina. Ale v každom prípade táto pritlač je úplne, ale úplne súkromná. Takže kvôli keby som mal hovoriť, že tento bežec nejaký známy človek je, tak to nie je v poriadku. Ale môžem to použiť ako celistvosť, peknú, dofrankovanú asi správne, celistvosť, ktorá je k maratónu mieru v tom roku, takže viem na základe tejto pečiatky znova použiť to v tematickom exponáte. To je všetko, áno. Čiže inými slovami, ak je tá prítlač súčasťou poštového atribútu alebo materiálu, ktorý má silný, klasický, normálny poštový atribút, ako je pečiatka alebo natlačená známka, tak tam tá prítlač hrá takú rolu, že doplnenie tej informácie je to fajn. A ak by tam bola ale len kvôli tomu tej prítlači, ktorá je súkromná, tak to tam nemá čo robiť. Lebo to nie je poštová časť tej celistvosti. Áno? Ďakujem, Peter. Dobre, mám tu k tejto téme akože veľa obrázkov, veľa vecí a rozmýšľam, ako vám to niečo ukázať z toho, ale v princípe mi išlo o tieto veci, ktoré sú tu. Ja tie niektoré veci, niektoré články vám znova, neviem, či to všímate si, ale keď vám píšem, že vám robím záznam, tak tam je napísané odkaz na našu klubovú stránku a na klubovej stránke je online stretnutia a tam je pri každom tom online stretnutí ešte ďalší odkaz znova na to video, ale pod tým sú odkazy na exponáty, na exponente alebo na články alebo na inú literatúru, takže tam nájdete veľa vecí, o ktorých sa bavíme, aby to dávalo vám väčší zmysel. Takže ak ste si to nevšimli, tak vás to upozorňujem, že preto vám to posielam, aby ste to pozreli. Ale samozrejme je to na každého z vás, možno, že vás tá téma až tak nezaujíma. Ja iba verím, že zase vám to trošku otvára oči, keď vám to prechádza pod rukami nejaké výbery, že si to pozrieť a všímať si to, čo tam je. Ano? Čiže kruciálna vec toho všetkého je, že natlačená známka, vtedy je to celina. Ano? Nič nevidíte, kde ukazujem myšou, lebo to nezdielam, že? Nevidíte obrázok tých celín, že? Vidíte galériu, že? Počkajte, ja musím tú myš sem dostať, tak? Čiže to, čo chcem povedať, a teraz je to už vo všeobecnosti, v momente, keď máte v ruke niečo, čo vyzerá takto, tak prvá vec, ktorú si pozriete, je, že ako je to s tým symbolom alebo s tou natlačenou známkou. Áno, či to zodpoveda tomu. Keď to trošku už poznáte, tak vidíte, toto je celina.
a potom sa pozerám na to, čo je na ľavej strane. Ak je to moja téma, tak ma to zaujíma. Ak je to autorizované, alebo je to dokonca oficiálne, tak ma to bez problémov. Ak nie, tak je to vecou rozhodnutia, alebo kupujem niečo privátne, urobené pre privátne účely. Áno. Samozrejme sme živí tým, že máme pekné zbierky, pekné materiály a nie všetci sme iba vystavovateľia, takže nikto vám to nezakazuje, len vám na to chcem upozorniť. To je všetko, čo chcem povedať. Áno. Čiže táto prítlač, je to vidíte závod míru, máme ju odloženú v závode míru, lebo je to proste materiál, ktorý som našiel, ale nejako sa po ňom nederiem a nedám za ňo vysoké peniaze, ale v momente, keby tu bola príležitostná pečiatka, ktorá je k tomu istému ročníku a bolo to pekne prešle, tak je to pre mňa oveľa vzácnejšie a tá prítlač je tam pridaná hodnota. Ano? To je všetko, čo chcem povedať. Ano? Čiže to je vecou. V žiadnom prípade sa to nevystrihuje, nemalo by to byť poškodené, malo by to byť kvalitné, nemalo by to byť prehnuté, zohnuté, zašpinené. To už sú znižujúce veci, lebo to je ako známka, ktorá musí byť kompaktná, takisto ako zúbky na známke chceme všetky, tak to chceme, aby boli všetky okraje rovné, hladké a tak ďalej. Čiže to sú veci, ktoré sú. Toto je obsah tej knižky, čo som vám hovoril o tej monografii a toto je ten katalóg, o ktorom som hovoril. Čiže ten je veľmi zaujímavý pre všetkých, čo chcú zbierať a ma ich to zaujíma. Ja som si ho zadovážil, je to relatívne hrubá knižka, ale hovorím, že mám taký dobrý pocit, že viem, že keď tam tá pritlač je, že nevyrobil si ju niekto na kolene minulý týždeň, ale existuje to z toho domu. A samozrejme je veľmi dôležité, že je to, ak je tam tá pečiatka prípadne prešle poštou, tak to je také fajn. Áno. Áno, práve som otvoril z roku 92. Opäť je tu ďalšia pritlač Valtice na tom lístku jednokorunovom, ktorý je štandardizovaný formát. Takže to je, a je to tu zobrazené ako a ich tu viacej samozrejme, lebo to v tom roku vychádzalo. Čiže toto sú veci, ktoré vám pomôžu, lebo živí sme nielen tým, že zbierame, ale aj tým, že si niečo prečítame. Toto bude asi všetko z tejto oblasti. Ak ma niekto záujem, tak nech mi dá vedieť, môžeme sa o tom baviť. Tá oblasť je širšia, verím, že vám to niečo dalo a kľudne diskutujme. Ja mám záujem ten článok, ktorý ste videli, dokončiť. To znamená, že mám záujem ho nejako uzavrieť, aspoň s tými materiálmi, čo sú. Ak by ste našli ďalšie celiny s postiliónom, na ktorom sú iné prítlače, ako poznám, tak vás poprosím aspoň o nejaký pekný obrázok, aby som to tam mohol uvieť. Samozrejme, bude to citácia, že je to od vás, aby to tam bolo, lebo chcel by som to, aby sa o tom širšie rozprávalo. A chcem tam pridať aj tie diskusie v časopise Filatelia, kde sa k tomu vyjadrovali odborníci, prečo tam nie sú a čo sú. Keby som s tým súhlasil a dávalo mi to zmysel, tak to neotváram, ale mám pocit, že niektoré veci mi nie sú jasné. Ano? Oni mohli urobiť a museli možno urobiť nejaké rozhodnutie, že tieto tri áno a tie zvyšné nie, pretože čas, alebo asi tam bude časvaus, áno, ale hovorím, že je mi to tam trošku také nejasné. A otázka je, kam zaradíte ďalšie, keď zjavne boli to tlačiarne tlačené. Ano? Čiže je to niečo ako postfila. Proste. Čiže sú teda, alebo nie sú. Alebo sú úplne súkromné, alebo... Takže toto je vec, ktorá ma tak zaujíma, a keby ste o tom čosi vedeli. Ďakujem za to Janika, možno, že to teraz skúsim, že či vie, ako to bolo, či to robili úplne súkromne, alebo to robili cez tlačiareň a trochu tomu dať nejakú vecnosť. Lebo to je, ja mám požiadavku aj od Richarda Prangeho z Polska do jeho časopisu, že ja som povedal, že máme takýto problém a on, že napíš mi to. Ja mu hovorím, ale ja ti to neviem napísať, lebo nemám to ešte tak akože vyjasnené. Tak chcem to mať, aby som nedal von poloinformáciu, lebo Poliaci alebo teda cudzinci potrebujú tie exaktné, oni vôbec nevedia dohľadať. Oni chcú vedieť, že toto je áno, toto nie je, toho zaujíma. Áno? Čiže preto to potrebujem a chcem to prejsť. My to tu môžeme diskutovať, lebo trochu vieme tie okolnosti a trošku cítime, ako to tu bolo. Áno? Aj napriek tomu v tom nemáme jasno. Áno? Ale keď to pôjde do sveta a čo chceme, aby išiel do sveta, tak potrebujem tomu dať nejakú exaktnejšiu formu. To je vlastne môj data. A Richard ma nemá rád, lebo ja som mu to asi pred 2 roky povedal, že mu napíšem a stále nič. Furt čaká, že kedy bude ten článok o tých celinách, no, keď to bude mať jasno v tom. No. Dobre. To bolo z mojej strany. Teraz je ešte miesto na nejakú diskusiu. Nech sa páči, prvý sa hlási
Neznámy vojak, áno. Jirka, Ano, nech sa páči. Plha se hlásí. Plha si hlási. Jenom Vojtěchu, možná teda na to jdi z druhé strany a normálně si, já nevím, v univerzitní knihovně v Bratislavě nech předložit věstníky ministerstva spojů z let 91-92, kde standardně byly poštovní ceniny uváděny. Jo? Čili vlastně od toho se vlastně odpíchneš, kdy je to skutečné datum, pod jakým číslem výnosu a tak dále. A tím budeš mít vlastně dány ty základní vstupní údaje. Ono vlastně ten postelion byl poprvé vydán, ta hodnota koruna a 5 korun byly vydány k všeobecné výstavě v Praze, vlastně, kde toho vyšlo víc, jako těch materiálů. Ano, tam vyšly 2+4, myslím. Ne? Přesně tak, vyšlo hodně těch korunových, asi 2 ty 5korunový, čili to všechno bys tam vlastně měl najít a vlastně od toho se skutečně odpíchnout, aby bylo jasný, o čem to v podstatě je. Čili to asi jako takový základ a potom si de facto projít filatelie 91-92, protože tam v hodně článcích vlastně v té době bylo právě třeba o tom cíferu, nebo prostě byly tam daný nějaké relevantní informace. To filatelie som prešiel už a to už mám. Ako hovorím, tam sú nejaké tvrdenia, ktoré som teda sa orientoval, ale vestníky som neprešiel, takže ak tam niečo bude. Ale v princípe tam, ak sú to súkromné, tak tam nebude, takže to je dôkaz, že to nebolo v tom vestníku. Ale o tých, čo tam sú, tak o tých sa dá niečo zistiť. Ale mělo by tam být napsáno, že třeba byly pro soukromé přítisky. A od jakého data. Čili tím pádem si pak můžeš porovnat ty data. OK, ďakujem za radu. Áno, ďakujem. Jinak, jestli ještě můžu z trošku jiného soudku, mě si na to vlastně přivede teďka naposled tou poznámkou, co je dotiskováno, co dotiskováno není. Já jsem dneska teda natočil jedno delší video na YouTube na téma aukce Borda, kde byla nabízena jedna velká sbírka revolučních přetisků z roku 1945, s tím, že vyvolávací cena byla teda 20 000 korun, dosažená cena byla 145 000 korun, ale vlastně není to celková cena, protože když k tomu připočteme ještě aukční přirážku, tak celková cena byla přes 175 000 korun. Ale co je výhoda, Borda u té položky má vlastně všechny skeny všech 160 albových listů, kde vlastně jsou ty materiály vlastně prezentovány. Omlouvám se za své květnaté výrazivo, ale větší přehled filatelistických sraček už jsem dlouho neviděl. A obávám se, jako, že ten, kdo si to koupil, nevím, jestli na investici nebo na co, jako, takže bude asi trošku zklamán. Já jsem vzal jenom jako pár listů, kterým jsem prostě prezentoval nějaké související věci. Je tam třeba asi 7 listů revolučních přetisků ze Slovenska. Takže jako možná někdo bude překvapen, že jsou i na emisích, které přestaly platit v roce 1943. Takže skutečně se bude jednat o echt přetisk z roku 1944 nebo 1945. Jako. A mě to trochu děsí, že vůbec takovýhle materiály se stále nabízí. Já nemám problém s tím, kdyby prostě ten aukcionář prostě napsal, je tady tahle ta sbírka, dělí někdo v Nizozemsku, je tam 160 listů různých revolučních přetisků, z nichž některé jsou v té době neplatných známkách, tak to přežiju, takovouhle informaci. Pak je to na každém, že jo, jestli si to zváží koupit, nekoupit. Ale tam tato informace chybí. Takže vy si to vlastně kupujete jako echt revoluční přetisky. Bylo asi 44 příhozů, jo? Jenom tak mimochodem. Takže to, o čem si svědčí, a jako obávám se, že tohle nekupoval, řekl bych, sečtělý sběratel filatelista. Video je teda na těch našich YouTubeových stránkách od dneška, takže doporučuji k prohlédnutí.
A jsem tam mimořádně slušný. Dobre, ďakujeme za informáciu. To je YouTubeové stránky, áno? Newsfila. Jo. Dobre. Takže kto má záujem, nech sa páči, môže si to ďalej pozrieť. Nech sa páči, Daniel. No, Vojto, ja by som sa chcel opýtať, ale dám zdieľať obrazovku. Dúfam, že to zvládnem, aby sme vedeli, o čom... Počkaj, ja ti musím dovoliť. No. Môžeš. Dal som zdieľať, no to som zvedavý. Vidíte tam príležitostný teda poštový listok? Áno. No, tak chcem sa opýtať, že podľa tej klasifikácie celým, čo si na začiatku dnes uviedol, tak ide o súkromnú celinu so súhlasom pošty vopred, súkromnú so súhlasom pošty dodatočne. Aspoň takto čítam z tej, čo si dnes prezentoval. Lebo toto bol poštový listok, ktorý dal som v podstate robiť ja, lenže nie je oficiálny, pretože sme to dali robiť pri príležitosti 20 rokov to mineralogického klubu, bola príležitostná poštová pečiatka, robila to Slovenská pošta. Áno, ja som dal len obrázok a to bolo všetko. Zadal som počet kusov, zaplatil som a to bolo všetko. Čiže ako klasifikovať túto celinu? Ešte raz. Tá prítlač bola robená ako? Tá prítlač bola, že ja som dodal len obrázok a na Slovenskej pošte, konkrétne s tým Aďo Ferda to robil, tak urobil celý ten obrázok, sunul do tých nápisov a tak a dal na ten poštový listok a vytlačilo sa to normálne v pofise. To myslíš vážne? Áno. No, však som to hádam netlačil doma. No to som si myslel, lebo to je súkromné. Toto ti vytlačila pošta a koľko bol ten náklad? 74 kusov. Lebo tento listok nie je na stránke pofisu. No lebo nebol oficiálny. Ale to si dal peniaze. Číslo. Ako si platil? Vieš? No, ja neviem, ako to tlačili. Nie, ako si platil? Platil. Máš doklad o tom? No tak po 8 rokoch mal som doklad, ale možno, že ešte niekde je, ale možno, že som... No komu si platil? Neviem. To si platil pani, ona je tam Renáte normálne v pokladni? Myslím, no keby som si to ja pamätal, To buď si jej, nemal, alebo som možno Aďovi som možno platil. No Neviem, presne tak, to si on urobil súkromne. To je súkromne, si to urobil do vačku. Ja si zamestnanec pošty, ale urobil to veľmi na čierno. Toto ani nehovor na hlas. To je to, čo si myslím. No, ja ti hovorím, že neviem, či som to platil tej pani, alebo ako, ja si to už nepamätám. No to nemohlo prejsť cez nich, lebo to není ich materiál. To je vyslovene súkromná, akurát si to dokázal presvedčiť niekoho, kto to urobil na čierno. Nie. OK, čiže to není vhodné do exponátu, ani keby som to opísal ako takto. No, je to vhodné kvôli tej pečiatke, lebo tuším, tá pečiatka nie je vymyslená, že tá bola reálne bola? Lebo to si tiež vymyslel, že? No, tu opäť mi robili na pošte, prekvapujúco. Isté, že som si nerobil, návrh som dal ja, samozrejme on to dokončil, Aďo Ferda. Dobre, takže toto je žiaľ, no nechceli sme to počuť, ale aj toto sa deje. Jestli můžu dotaz, ta hodnota T2, ta teďka teda bude zrušená, ta hodnota. Já vím, že tam jsou nějaký teďka do konce roku, se dá něco ještě použít. To je ta hodnota T2 nebo jiná? Táto je v poriadku. Táto je v poriadku, ale zrušili to. Všetky sú platné. Zrušili to zrušenie. T2 stovka. T2 stovka, ale zrušili to zrušenie, platí to. Je to zrušené. Známky platia ďalej. Áno, mne tak povedali na pošte, že to bude pokračovať ďalej. Áno, že mali byť do konca roka len platné, že ľudia, väčšina ľudí to vypotrebovala, lebo to boli vysoké hodnoty. To je T1 100, proste veľké hodnoty, aj dokonca tam je 1000, tam je jedna. T1 je 1000. No, čiže vysoké hodnoty, ale teraz povedali, že to rušenie rušia, lebo však nemáme žiadne známky už. Správne je, že sa malo zrušiť T2 100, T1 100, T2 1000 a T1 1000, čiže 4 druhy. Ostávajú T1 50, T2 50, T2 500, T1 500. Díky. A ja som na pošte presviečal pani, že to nebude platiť a už som mal nachystané aj listy na posledný deň podania.
S Jirkom sme sa dohadovali, že kedy sa to dá poslať a ako treba ešte po dni platnosti poslať. Dobre, takže toto, no to je to, že to je nepríjemné, keď to niekto raz povie, alebo ľudia to vypoužívali tie známky a tak ďalej, lebo potrebovali, akože do toho vložili peniaze a zrazu tým povie, že ale oni sú platné ďalej, tak no. Takže možno, že tam bude nejaká teraz cenový balans, že tieto známky budú vzácnejšie ako niečo nepoužité. No. To môžem aj ja? Nech sa páči. Ja iba odpoviem Danovi. Ja som našiel na stránke Pofisu túto známku. Pečiatku myslíš? Túto pečiatku, takže tá pečiatka by mala byť OK. I keď sa mi zdá, že trošku je taká kostrbatá, táto je na stránke takáto. Asi ju vidíte teraz. Takže to je OK. Akurát, že mal si to ešte nechať prejsť. No. Dobre, no nech sa páči, Vlado. No ja len k tomu, čo Daniel vravel, že neviem, jak to bolo pred 8 rokmi, ale my sme tento rok k výročiu klubu dávali UTL-ko s ako kupónmi natlačenými robiť, čo sme do sveta púšťali, ako ponúkali. A tam to fungovalo tak, že ja som došiel na Pofis, kúpil som čisté UTL-ko s prázdnymi kupónmi, zaplatil som to s tým, že ešte tam bolo na bločku, že tlač na kupón. Čiže nič Ferdovi sa neplatilo, aspoň teraz. Že to normálne s pani Renátkou som jej nahlásil, koľko chcem UTL-iek, ona to doniesla zo skladu, ja som jej to zaplatil s tým, že bol tam poplatok aj za tlač na prázdne kuponové miesta. A až následne som to mohol Ferdovi zaniesť. Hej, ale to je normálny produkt, ktorý je takto vymyslený. To je v poriadku. Ale tá pritlač není produkt. To není produkt. Ale tiež to nie je na stránke evidované. Lebo sú to súkromné. To je vec, teraz to zdieľam, to sú tie, čo sú evidované, ktoré sú tu. Pretože oni majú takú zvláštnu politiku. Normálny subjekt, ako napríklad Česká pošta, ktorý je z nášho pohľadu normálny, aj keď sa vám to zle počúva Čechom, má evidenciu toho, čo robí, ale oni sa rozhodli, že to budú robiť úplne súkromne a je obrovské množstvo, že len predajú ti tie prázdne a zaplatíš ani za tú tlač neplatíš, áno? Čiže predajú ti tie ceny za nejakú sumu, áno? Ale nemôžu ti ich predať prázdne, môžu ti predať len s tou pritačou, ktorú tam dáš. Áno? To je normálny produkt, ktorý takto oni funguje, takto to robia. Ale tá prítlač mohla by tak fungovať, ale to tak nemajú urobené, čiže to sa nedá. Toto je taký, teraz to vidíš, akože každá z nich, ktorú keď ju robíš, tak proste to je normálna položka, ktorá sa tam predáva takto, že proste si kúpiš tento, ako keby, oni ti ho nemôžu dať prázdny a natlačia ti tam túto vec, áno? A predávajú ti to za tú sumu, ktorá je tam vyčíslená podľa normálneho cenníka. Čiže to je normálne v účtovníctve, normálny produkt, áno. Ale táto prítlač takým spôsobom nie je možná ako produkt, preto tam nemal ako tie peniaze vyúčtovať. Preto som sa to týka tej pečiatky, tak pečiatka je normálne, však aj na Pofise na stránke to majú evidované pod príležitostnou pečiatkou, lebo ty tam normálne zadávaš žiadosť o výrobu pečiatky a potom pečiatka ide do múzea. Hej, pečiatky sú zase iná vec. Ale toto je takto vymyslené a nemajú to evidované. Aj toto, čo tu vidíš, keď sa na to pozrieš lepšie, teraz som to otvorím iné, tuto je dole číslo a trvalo im asi 3 roky, kým pochopili, keď sa mi rozprávali, že to očíslujte a v momente, jak to očíslovali, tak ľudia to začali kupovať, vieš? Lebo ľudia chcú mať všetky. Áno? Takže to im pomohlo, ale teraz keď to je jasné, keď je tam číslo, tak je to ich oficiálne a keď to nemá číslo, tak je to úplne súkromné. Takže to je aj tuto také rozlíšenie. Len oni na Pofise nemajú ani prehľad, že koľko čoho bolo, ani tých súkromných a podobne. Nie, to ťa ani nepovedia, ani nechcú, ani proste. To bol taký zvláštne vymyslený produkt, takto robený, že nie je ani katalóg, ani zoznam. Ja som sa o to snažil a máme ich veľa skatalogizovaných, ale keď som videl, že existuje niekoľko desiatok, stoviek, ktoré sú mimo to, lebo si niekto prišiel, oni mu urobili aj jeden. Áno. Čo je také zvláštne, tak sú pravidla, že aspoň, ja neviem, 50 alebo nejaká minimálna suma. Jediný prehľad o týchto súkromných a celkovo o všetkých má Rudo Šulej.
A on z toho, čo viem, tak chce napísať nejakú publikáciu, nejakú knihu. Už to je možné, on mi to kedysi poslal, takže asi to má odo mňa ešte tie veci, ale však v poriadku. Má, ale stále to je, nikto mu nepovie, že je to kompletné proste. Dobre, no. Dobre vedieť, no. Tak ja len toľko, no. Že... Dobre, ďakujem. Každá otázka dáva nejaký zmysel. Dobre, teraz vlastne máme posledné takéto vzdelávacie alebo takéto oficiálne. Bude ešte jedno. Tí, čo boli minulý rok, tak vedeli, že Vianočné bolo o vlačkách. Dano nám rozprávalo o vločkách na materiálu, aké sú nezmyselné vločky snehové. Teraz to bude trošku iné a ja by som chcel urobiť takúto vec, že nebude to venované takéto téme, lebo Vianoce a tak ďalej, ale chcel by som to urobiť trošku ináč, poňať a skúste mi pomôcť alebo povedať. Chcel by som to urobiť takto. Bude verejné. To znamená, že bude public a pravdepodobne by som dal 2 termíny, lebo ja vždycky dúfam, že vás bude viac ako 100. Aby to náhodou nebude, ale dobre. Lebo limit je na 100 účastníkov, aby to bolo, ale dobre. A chcel by som urobiť takú tému, že povedzme si a prineste aj vy nové tematické alebo nejaké zaujímavé oblasti, ktoré sú zberateľsky buď v našej téme napríklad, alebo mimo témy. By som chcel ísť jedna z oblastí pohľadnice a typizovanie, aké pohľadnice sa zbierajú. Chcel by som poprosiť Blanku, ktorá tu dneska nie je, aby ukázala, ona zbiera erby s kvetmi na pohľadniciach. No? A ja mám pripravené napríklad pohľadnice, keď to prezradím, tak vás to nebude zaujímať, na ktorom sú športovci. Áno? Ale čiže není to nový typ zberateľstva, že nový objekt, ale to by mohlo byť tiež. Ja neviem, či sa zbierajú, perá, aj to je zaujímavá oblasť. Áno, to je jedna z oblastí, ktorú môžem ukázať, ale nejaké zaujímavé námety alebo zaujímavé oblasti, ktoré sú, aby sme ľuďom aj iným, aj vám možno ukázali a prípadne vy ukážte, čo zbierate. Niečo, čo je netradičné. Áno? Čiže ja neviem, buď nejaké nálepky, alebo ja neviem, nenapadá ma čo, áno, angličaky. Áno? Proste skúsiť to urobiť tak variabilne, že povedať si, aby to bolo fakt z každého troška, nemusí to byť len filatelia. Ak vás to zaujíma, ak nie, tak sa pripravím nejakú tému, ktorá bude aspoň trošku zaujímavá. Lebo chcel by som to urobiť ako ukážku pre aj iných ľudí, jednak akože aj možno, že ďalších pritiahnuť, alebo teda ukázať im, čo to je, o čom to je, že im to funguje, stačí kliknúť. A jednak myslím si, že to zberateľstvo je oveľa širšie ako len tá filatelia. Potom časom budeme tým filatelistickým alebo pohľadnicom filatelistickým, ale možno, že to urobiť tak. To je taký môj nápad. Ale by som ostal vo filatelii, áno. Aj z bicykla vám viem povedať napríklad 5 námetov, ktoré by sme nikdy nevedeli, že sú zaujímavé, možno, že vás to zaujíma. Čiže ísť spôsobom, ktorý by vás možno nakopol, alebo niekoho nakopol, ukázal, že aj toto je zaujímavé a pozerať sa na to takýmto spôsobom. Dobre? No. Čiže to je vlastne taký môj návrh. Ja vám pošlem pozvánku a verím, že sa teda uvidíme. Možno sa uvidíme osobne v tej Bratislave. Tí, čo veľmi chcú, tak sa štvrtok uvidia cez online, lebo Zdenka nám teraz presne povie, čo bude štvrtok v ich klube. Musíš si ale pustiť hlas. Jo. Ve čtvrtek bude přednáška Vládi Minzbergera, ano, která bude online. A ano, abych řekla pravdu, já se teď musím podívat, na jaké téma. To bude menová reforma. Měnová reforma, ano. Čiže je to niečo, čo sme pokračovanie toho, či vás zaujíma, ale chcem povedať, že vlastne K0015 je klub, ktorý už robí svoje prednášky nielen prezenčne, ale aj virtuálne. Dlouho už to robí a teďko od letošního roku to máme i online. No. To myslím online, že robíte od nového roku. Ano, teďko od nového roku a je teda i účast jak prezenční, tak je účast i online. Začíná to 16:30. Já teda osobně přítomna nebudu, budu přítomna online, protože celý tento týden
sedím doma v kanceláři na online obhajobách závěrečných MBA prací na British Business School, takže nestihnu dojet, když končíme o 4:30, nestihnu dojet do Prahy, že to budu mít docela jako tip-top i začít. A příští rok už samozřejmě začínáme až v únoru a budou taky online přednášky, nejenom prezenčně, ale i online a budou tam zajímavá témata a tak dále a tak dále. Dobre, čiže takýto život stále je ďalej. Zajtra máme v Bratislave posledné tohtoročné rande alebo stretnutie v Spilke. Čiže ten rok sa pomaly končí a to znamená, že bilancovanie, to znamená, že stretávanie, to znamená, že prípitky a vianočná atmosféra, to všetko. Nenechajte sa strhnúť tým tempom, ktoré vás nutí, aby ste nakupovali, lebo treba šetriť na známky. No, takže toto všetko nás čaká. Věřím na známky a minulý týden v Ostravě, kde jsem byla školit jednu firmu, tak mě nabourali auto zepředu, zezadu. Zastavili jsme 3 auta, já jsem byla před překážkou, já jsem byla prostřední a ten 4. to neubrzdil a narval to do nás. Takže mám auto zepředu, zezadu, jela jsem bez registračních značek z Ostravy až do domu, protože tam nedrželi registrační značky. A protože řidičák potřebuju, když jsem si přečetla, co všechno za to je, kdyby mě chytil nějaký šikovný policajt, tak jsem radši ani na to nepřemýšlela, no a je tam tak škoda asi za 70 000 na to autě, no. Ale to ti pojišťovna zaplatí, či nie? Pojišťovna to zaplatí z povinného ručení, to určitě, no, ale je tak komplikace, že jo, co si Jasne, budem povídat. samozrejme, Naštěstí ale- mám ještě další 2 auta doma, takže No, mám Ty máš čili. aj autobusy, nie? A mám i autobusy, ano, i trolejbusy, když na to přijde. Dobre, ďakujem. Ten Ja by som teda pomaličky... ten link na online, kde môžeme získať? Na webových stránkách klubu filatelistů 0015, to znamená www, já si to tady pro jistotu najdu a případně to dám do chatu, ty webové stránky, případně i teda odkaz. Je to na kf0015.cz. Ale aby tam přímo dám odkaz, kde je ta přednáška. Ja vám to zdieľam, už to zdieľam, áno? Jo. Toto je ich stránka. Tá adresa je kf0015cz. No, tuto hore, to vidíte? kf0015cz. A tuto je titulka a tuto niekde nájdete, že ja by som sa priznal trochu zložito, aj keď viem, že tam je prednáškové cykly. A tu nie je niekde napísaný, že ktorý teraz je, len asi to bude ten posledný, tak nám kliknete. Ten poslední, ale... Nemohlo by to napísať niekde, že to teraz sú dobré. Vieš, je to trošku. No, tuto je napísané, toto je 4.12., áno? 4.12. Menová reforma na korespondenci do ciziny. A já se podívám tady, protože on chodí takový mail informační. Tam už mi prišiel mail, áno, už mi neprišiel. No, tak tam možná skopírovat tu část a dát to do toho. Ale nechaj ich, nech si pozrú celú stránku, majú tam strašne veľa zaujímavých vecí, nech to prekliknú. Teraz už vedia, že to nájdu, lebo ja by som to nenašiel. Jo. Je nejaký archív tých videí? Mnohem jednodušší je doleva do levýho sloupečku na ty záložky a první nebo druhá od vrchu je pozvánka na čtvrteční setkání. Tuto máš pravdu, tu. No. Tak já jsem to dala teďko do chatu, vlastně celou tu schůzku, kde tam je teda jednak mapka a je tady přímo ten odkaz na tu konkrétní klubové odpoledne s přednáškou. A tady právě je připojit se online, takže tam je možno se připojit v 16:30 online a je to přes Teamsy. Dobre. No. Dobre. A pýtal si sa na to, ja si myslím, že niečo tam, tieto by už mohli byť, ale nie je tu, nevidím tu je iba info, nevidím tu archív. Oni sa... My ty online přednášky my nearchivujeme, nebo ty se nenahrávají, tam to není, protože jsme zatím nedostali od všech přednášejících souhlas, aby se to nahrávalo.
ale když tak do příště nebo pošlu, aby se to rozeslalo, máme ty přednášky, kde třeba získáváme prezentace těch přednášejících, napíše se k tomu krátký článek, to píše náš pan jednatel nejčastěji. A pokud nám k tomu dá ten přednášející souhlas, tak tam jsou zveřejněny vlastně jednak fotografie, případně celá ta prezentace, kterou on promítal. Dobre, takže toľko za propagáciu konkurencie. Jo. Áno, děkuji. Áno. No to není konkurence, na tebe nemáme. Ale však to sú odborníci. Jinak důvod, proč jsem se dneska na chviličku odpojila, pak znova připojila, byl ten, že jsme měli online schůzku vedoucích kroužků mladých filatelistů. Minulý týden jsme měli online schůzku komise mladých filatelistů, takže se snažím vlastně trošku jako tohle udělat, aby to bylo nějak systematičtější, pravidelnější a vlastně požádala, zaprvé jsem jim sdělila informace, že máme domluvené se slovenským zvezem filatelistou, že bychom příští rok uspořádali v Bratislavě mezinárodní filatelistickou olympiádu, kde by byly teda jak naše děti z Česka, tak aj ze Slovenska. Už mám aj materiály. Mám pocit, že mi říkala Daniela, že taky máte teď v sobotu předsednictvo, ne? Máme tiež. No, máme stejně. Já jsem teda říkala, že když tam nebudu, tak mě odnes v pátek čert. Když jsem to sdělovala, tak někteří na mě koukali, jako kdybych spadla z Marsu, ale tak nevím, no, tak já jako se pokusím tomu zabránit a dostavit se v sobotu ráno v 9 hodin teda na předsednictvo. A vlastně poinformovat, jakým způsobem se snažíme to tady trošičku nějak zase rozhýbat. A jinak možná pro zajímavost 15. prosince mám domluvený na střední škole jedné v Praze, mám domluvený workshop, kdy oni na ten workshop, to nejsem jenom já, to je takový jako program, pořádají workshopy, kdy zvou lidi se zajímavým zaměstnáním nebo s různými jako koníčky, činnostmi a podobně. A na tomhle workshopu budu vlastně těm studentům představovat sběratelství a potažmo teda i filatelii. A to způsobem vlastně, že to chci postavit, že vlastně to vede ty lidi k vyhledávání informací, potom vyhledávání podkladů a materiálů k těm informacím, práce s těmi informacemi, spojení těch informací, propojení těch informací a samozřejmě to může vést i k tomu, že se můžou na různých úrovních výstav potom prezentovat tím, co získali, co se naučili, jak to dali dohromady a podobně, protože ti mladí lidé se samozřejmě rádi pochlubí. Každý člověk se rád pochlubí, že jo. Ďakujem ti, Zdenka, že si mi nahrala na smeč. Držím ti palce, lebo táto mladežnická vec, vidím, že si to rozchodila, ale ďalší krok, ktorý by mali urobiť všetci, skúsiť jednostranový exponát, áno? Áno. Takže vidíte na obrazovke, termín ešte je ako tak. Jo, mám to v úmyslu i já, jenom doufám, že to teda stihnu, no. Dobre, takže držím palce. Nie je to žiadna veľká veda. Skúste, ale je to presne o tom zozbieranie informácií, dať dokopy, vyhľadanie a dať to do nejakej hutnej formy. Áno? Takže poprosím vás, skúste sa ešte nejak hecnúť a dať to, aby sme mali väčší výber, aby sme vedeli porovnávať. Chystám to do vlastní tvorby a otevřené filatelie. Pohode. Dobre? Poslať mailom? Áno, poslať mailom mi a ja vám poviem prípadne nejaké inštrukcie, ak potrebujem nejaký lepší formát a tak ďalej, lebo plánujem to zviditeľniť asi cez Exponet, keďže nedostanul som odpoveď. Neviem, či budete v sobotu na predsedníctve hovoriť o Exponete, lebo je dosť možné, že ten Exponet už Může to Petr otevřít, nebo já tam jsem nová, Petr tam je opakovaně, tak může to Petr otevřít. Byla bych nerada, kdybychom na ten Exponet přišli jako takový. Protože bych měla právě u těch mladých potom i zájem udělat nějakou vlastně virtuální výstavu, kde by se zapojili Rakušáci, Němci, případně Poláci a tak dále.
nebo další ještě Brazílie, protože Jirka Kočner má dobré navázané kontakty s tou Brazílií a myslím si, že ten Exponet by na to byl vhodnou platformou. Tak se pokusíme se s Petrem to v sobotu nějak otevřít, jak se to vyvíjí. No. Dobre, dajte vedieť, dobre? Aby som vedel. Dobre, tak vám ďakujem. Držím palce, Zdenka, ďakujem za informácie a každý má možnosť nejaké informácie podať alebo dať takto, takže držím palce najmä s deťmi a verím, že aj tá spoločná práca bude. Mám nejaké na svojej stránke podporu na to, aj tie všetky naše exponáty sú tam uložené, takže viem tam uložiť aj tam exponáty, ale exponát je exponát, samozrejme. Áno. Dobre, držte sa, ja vám ďakujem za pozornosť. Otázky ešte možno je, ale už by som rád aj uzavrel, lebo čakajú ma isté nemanželské povinnosti, takže... Ak si ja uži. ideme ďalej, áno? Áno. Ďakujem za pozornosť, za záujem, nech sa vám darí, majte sa krásne. Ahojte, pekný večer. Ahojte. Ďakujem, pekný večer. Ahoj. Ahojte. Ďakujeme, hezký večer. Ďakujem všetkým. Ahojte, pekný večer. Ahoj. Vojto, ja som tu bola, počúvala som. Takže vieš, že by som bol rád, keby si ukázala zo pár listov zo svojich ako ukážka. Keby sa ti chcelo. Ja ti to môžem jedine teda poslať. No, alebo mi pošli oskenované niekoľko strán, alebo teda exponát, čo koľko to máš na 2? Ale stačí. Trojrámový. No. Áno, troj. Stačí mi zopár, lebo ideme o ukážku. To isté platí pre Daniela jeho hrnčiarstvo. Dobre. Ako rôzne typy. A pohľadnice majú obrovský potenciál, je tam veľa zaujímavých, takže možno, že vás napadne niečo, čo je také zaujímavé, čo vás zaujíma. Dobre? Dobre, pošlem ti. Tak sa držte, majte sa. Dobre, ahoj, čau. Ahoj, čau. Čaute. Vojto, prepáč ešte, ja sa ale chcel spýtať k tomu, čo si dal tú výzvu k tým, o tých iných zberateľských odborov. To si myslel, že prezentovať na filokarty, filatélii, alebo ako úplne iný zberateľský odbor? Hocičo. Teraz, to bol iba príklad, že aj v pohľadniciach, že pohľadnice zbierajú teraz žánrové, ale na pohľadniciach sú rôzne iné veci. Ja som si povedal, že mňa to zaujíma. Erby ma zaujímajú všeobecne. Blanka robí tie kvety a tie erby, ale erby ma zaujímajú, tak som si normálne urobil z tých pohľadní, čo mám nejaké doma, že dám si, že a zaujíma ma ten erb za tým, že prečo to taký erb a tak ďalej, že proste trošku hlbšie. A napadlo ma obidvoch, čo máte, že máte špeciálne oblasti. Potom je tam ten veľmi zaujímavý exponát Jozefa Maja, že on sa volá, že pracovné príležitosti. Čiže iný spôsob, čo na tých pohľadniciach je, čiže trošku iný pohľad na to, áno. Viem si predstaviť, že tam budú možno, že nejaké, ja neviem, architektúra alebo niečo iné. A to sú len pohľadnice, ale môže to byť aj tý spôsob. Zaujíma ma, prineste niečo, čo vás zaujíma a ukážte a viacerým, že čo je zaujímavo zberateľský, áno? Ale vo filatélii a filokarti, nemusí to byť vo filatélii. Môžeme o zbierke keramiky rozprávať. Môžeš povedať o zbierke keramiky, nejaké ukážky, takže aj toto je možné. Proste, áno, chcem ukázať, že zberateľstvo má strašne veľa dimenzií. Áno, my sa tu venujeme nejakým zúženým, ale v princípe zberateľstvo, lebo tá komunita zberateľov by mala byť silnejšia a mala viac späť. Áno, to, že prídeme a bavíme sa len o známkach, je vecou istej veci, ale každý z nás má v tej zbierke aj niečo, čo s tým súvisí. Áno. Ja som začal zbierať nejaké veci z bicyklov, ale potom som to nezahodil, odložil niekam, lebo nemám šancu, ale kľúče, áno, kľúče od bicyklové kľúče. Áno, proste je úplná blbosť, áno. Ale to je jedno, proste ukázať, že to zberateľstvo má svoje špecifika a aké sú rôzne oblasti. Samozrejme, primárne budem hovoriť o pohľadniciach a filatélii, ale... Dobre, čiže v PowerPointe by to malo byť na koľko? Na 15 minút, na 20? Nemusí to byť v PowerPointe, môže to byť aj obyčajné simple obrázky. A pravdepodobne to nebude na 15 minút. Zopár ukážka nejaká typizovaná veci. Nemusí to byť žiadna veľká ucelená vec. Viem, že máte exponáty, takže by som vás poprosil vás dvoch, aby ste čo si ukázali zo svojho exponátu, ale ja si myslím, že aby to neunudilo ľudí, áno. Čiže niečo povedať o tom, že toto je nejaká ukážka, ochutnávka toho. Dobre? Dobre, a nakedy? No, plánujem to 16., ale asi bude aj 18.
OK. 18. hrá Slovan proti Hekenu, posledný zápas v konferenčnej lige a tam určite budem aj ja, lebo máme kúpené lístky, takže teda budeme mať kúpené. A o jakom športe hovoríš? To je šport? O fotbale. A Slovan hrá fotbal? Áno, 18. je posledný zápas že to je konferenčnej ligy. Myslíš tú kopanú, čo hrajú, áno? Hej, ale teraz sa im darí, však akože tak krivo hrajú, až vyhrávajú. A to je 18. presne, takže hoci kedy len 18. Dobre, že hovoríš, no. Už ale iné termíny nemám, takže dobre. A 16. je dobré. Tak však prídeš ten termín, keď ti vyhovuje, no. Preto sú dva, aby sme mali možnosť osloviť viac ľudí. Neviem, ako možno, že sami už nevládzem, že nebudem, takže. Ale hádam to ešte vládame. Dobre? Okay. Dobre. Tak sa držte, majte sa, ja už sa vypínam, idem čau. A majte sa krásne. Ďakujem všetkým, ďakujem za pozornosť a za účasť. Ahojte.